Ste si mysleli, že bude za pol roka ďalší vlog? Blázni. Medzi tým, ako si budem popíjať kapučíno v centre Košíc, by som sa ti rád podelil s mojou skúsenosťou s... ako to vôbec nazvať? Neviem, či sa to vôbec dá nazvať kurzom, ale je to asi kurz, ktorý nedopadol úplne podľa mojich predstav. Ako masaker. Vôbec som nečakal. Zapnem si svetlo. No, to práve neviem, či nie je náhodou horšie. Lepšie. Takže, aktuálne sa nachádzam v Prahe, robím si dvojmesačný kurz na pracovníka audiovizuálnej tvorby. Tento kurz som si našiel na úrade práce, čo mi aj financuje úrad práce. Je tam dotácia, poviem vám, 50 000 a tento kurz stal 60, takže 50 000 mi zaplatil úrad a 10 000 som si doplatil vlastne ako keby ja. Samozrejme, to úrad práce mi to preplatí až keď vlastne zvládnem skúšky a tu nás sú skúšky praktické a písomné, takže na to nebude ťažké a zvládnem to, aby som sa nezadlžil 2000 € úradu práce. To by bolo nepríjemné. Všetko vyzeralo by na prvý pohľad super, ale boli tam nejaké výzvy. A tá prvá výzva bola cestovanie. Cestoval som autobusom z Brna do Prahy. Cca 3-4 krát do týždňa. Tá celá cesta trvala 3 hodiny, niekedy v tých lepších prípadoch 2,5. Po príchode do Prahy som ešte strávil takmer hodinu cestovaním zo zastávky na miesto konania kurzu. Táto výzva bola náročná nielen časovo, ale aj finančne, keďže som platil za autobusové lístky a mestskú hromadnú dopravu. Fun fact, mesačník na mestskú hromadnú dopravu sa v Prahe nazýva Litačka a v Brne Šalinkarta. Vybavenie. Tu už sa nám trochu príbeh prikrašľuje, keďže sa dostávame k najdôležitejším veciam toho kurzu a to sú práve prostriedky, ktoré nám boli poskytnuté počas kurzu a dovolím si citovať text ich webovky. Práce s najmodernejších technikou dostupnou na svetovém trhu. Zapúčenie techniky po dobu kurzu s možností pořízení za výhodných podmienok od spoločnosti Disk Systems. Vec sa má takto. Som na kurze, aktuálne ma poslali na reportáž točiť tvorbu ľadových soch a ide o to, že tá technika nefunguje. Točíme na starých kamerách, ktoré majú 15 rokov a ako masaker. Vôbec som nečakal, hlavne, že som to spomínal na tredníckej hodine, ktorú sme mali online, že tie kamery proste nie sú funkčné a hlavne, kde sa stávajú ľadové sochy, vonku je zima, teraz je aktuálne -1 a vo vnútri určite bude viac jak -1, bude minus možno 5. Hej, tie kamery to proste nezvládajú. Pán vedúci si povie, že fungujú, ale chlapče nefungujú. No, uvidíme, idem tam, idem natočiť nejaké zábery, uvidíme sa vnútri. A toto bola moja prvá reportáž z 2. Ale proste som sa rozhodol, že tú reportáž natočím, aj keby neviem čo bolo a začal som to točiť na svoj iPhone. Samozrejme, pán vedúci prskal, ktorý absolútne tam ani nejak neprišiel mi s tým pomôcť a skôr sa iba divil, že jak to, že to nefunguje. Ale ja si osobne myslím, že tento môj krok mi zachránil celkový dojem z tej reportáže, inak by som asi explodoval od nervov a všetky ľadové sochy by sa roztopili. Takisto sa tam aj spomínalo, že sme mali pracovať na výkonných počítačoch, ale samozrejme realita bola úplne iná. Počas toho, ako som strihal 10-sekundové video, tak mi to 3-krát spadlo a jediný strihačský program, ktorý tam fungoval, tak bol Sony Vegas. A keď som skúšal napríklad Premiere, ktorý tam bol nainštalovaný alebo nejaký kreknutý, tak ten absolútne nefungoval ako by mal a celkovo to bolo na veľká špatná. Pozrime si môj prvý výtvor, ktorý mi trval skoro 3 hodiny.
Tak, verím tomu, že si to budete chcieť pozrieť. A keď nie, tak si to pozrieme. Vzdelávanie. Keď som sa prihlásil na ten kurz, mal som veľké očakávania. Sľubovali nám hodiny angličtiny, zamerané na slovník používaný v mediálnom svete, niečo o právnych aspektoch, tvorby a autorských právach a praktické hodiny, kde sa malo pracovať s kamerami alebo učiť sa strihať v rôznych programoch. A mala to byť taká kombinácia teórie a praxe. Znie to super však, lenže realita bola úplne iná. Namiesto toho, aby sme sa venovali týmto užitočným veciam, sme každý štvrtok mali technické hodiny a tie mali trvať hodinu. No v skutočnosti sa tieto hodiny často naťahovali na 2, niekedy až na 3 hodiny. Väčšinu času sa riešilo, aké reportáže sa budú točiť, alebo sa kritizovali tie, ktoré už boli natočené a poviem ti, že tie diskusie boli niekedy poriadne ostré. Často sa tam ľudia hádali a atmosféra bola dosť chaotická. A ako nováčikovia sme tam len sedeli za tými kamerami a chytali sa za hlavy a snažili sa pochopiť, do čoho sme sa to vlastne dostali. A keď sme sa po tej prvej technickej hodine zišli už osobne, tak sme sa zhodli, že sme zažili kultúrny šok. Nuž, na záver len chcem dodať, že nechcem znieť nejako nevďačne a ani poškodzovať firmu, preto ani názov firmy nikde nespomínam a neukazujem jej zamestnancov. Ale chcel by som určite týmto vlogom upozorniť ľudí, aby sa na takéto kurzy dávali pozor. Na prvý pohľad sa môžu zdať zaujímavé, no v skutočnosti vás môžu vyčerpať a nedaj Bože odradiť od ďalšieho vzdelania, čo si myslím, že by bola škoda. Hlavne keď do toho vložíte svoje peniaze. Chcem určite ukázať nejaké pozitíva, napríklad na kurze bolo pozitívne to, že som mal možnosť natočiť krátky dokumentárny film na zaujímavú tému, ktorú som si sám musel vymyslieť, ale musím podotknúť, že som nepoužíval žiadnu techniku od organizátora a ak by ste sa náhodou pýtali, kde je ten dokument, tak ešte stále na ňom robím. No, nič. Taktiež by som chcel vyzdvihnúť jednu pani slečnu z kurzu, ktorá sa snažila napraviť niektoré problémy. A aj keď to nemala ľahké, tak sa stále snažila udržať nejakú tú atmosféru dobrú, hej, náladičku, bla bla bla, ale nuž, keď je na to človek sám a šéf je taký... No, šéf proste reprezentoval svoj kurz, takže nič moc, takže asi viac k tomu nebudem komentovať. Ale ona bola skvelá. Takisto sa zúčastnila na oboch reportážach, ktoré som mal natočené. Určite chcem aj vyzdvihnúť jedného lektora, ktorý mal na starosti dejiny filmu a celkového natáčania a podielal sa aj o skúsenosť, kedy točil Love Island, ktorý tak z duše nemusím. Škoda, že sme mali len s ním 3 lekcie. Samozrejme, uvedomujem si, že som si kurz dostatočne neoveril. Úprimne som ho chcel ukončiť už po 2 týždňoch, ale keďže mi ho dotoval úrad práce, tak som to musel proste nejak doklepnúť. Za tých dokopy 60 000 českých korún ten kurz rozhodne nestal. Mal hodnotu možno tak tých 10 000, čo som do toho vložil z vlastného vrecka. Preto len varujem všetkých, aby ste si podobné kurzy dôkladne preverili a nenaleteli ako ja. Som práve v chráme kvôli dokumentu. Vidíme sa čoskoro.